Vy ste si reálne s niektorou z nich aj zahrali? Áno, samozrejme. Áno, samozrejme, to je samozrejme, ako by teda. Môžem to prečítať? Vy už chcete? Viete, lebo my sme mali ešte tie nominácie tak pripomenúť. Dobre, nech sa páči. Ale pekné to bolo však. Už bez vás, ale fajn. Bez vášho vedomia. Bolo to skvelé. Však. Výborne. S tak vami, si... s vami. Teraz sa cítim vidíme ako, sa. Ako Monika Hilmerová. Afterparty, áno? Nie je tu sajfa teraz. Áno. Tá mi bolí hlava. Kedykoľvek. Mňa nezvykne. No a teraz sme zase zašli niekam, odkiaľ by sme sa radi vrátili, ku kategórii herečka roka. Pod aktorí by sme sa radi vrátili, ku kategórii herečka roka. V kategórii herečka roka sú nominované Monika Hilmerová, Helena Krajčíová, Diana Mórová. Nech sa páči, je to na vás. A herečka roka je Helena Krajčíová. Ďakujem veľmi pekne. Som rovnako dojatá ako Juraj. Je to veľmi pekný pocit, ale možno sú to trošku aj hormóny, čo so mnou lomcujú, pretože aj tento večer sa mi mimoriadne páči. Vy dvaja ste skvelí. Ty si taká zlatá. Ale to nie je iba kvôli tomu, že som teraz v takom inom, v takých iných stavoch. Nie. Naozaj vy dvaja ste úžasní ty dnes večer. Ty si taká zlatá. Strašne sa mi to páči. Fakt. Ty si strašne už, zlatá. Už dávno som sa akože úprimne nebavila. Ty si taká zlatá. V nejakom takomto televíznom programe ste úžasní. Tento stav ti prospieva veľmi. Ďakujem. Takže Búrlivé víno dostalo toho Ota. Nestihla som tu byť s nimi, takže im teraz všetkým svojim kolegom gratulujem a ďakujem za veľmi príjemnú spoluprácu a ďakujem celému štábu. Je tam veľmi veľa dobrých a milých ľudí, takže tam rada robím a teším sa späť. A tiež mi hovoril Lukáš, že aj profesionáli boli nominovaní, takže to je tiež pre mňa veľká radosť, lebo to sú moji najobľúbenejší herci, s ktorými tam hrám a ktorých si najviac vážim zo všetkých. A ďakujem tiež, keď už sme v Národnom divadle, Národnomu divadlu, pretože tu som sa strašne veľa naučila a rada sa sem vraciam. A ďakujem môjmu mužovi, a ďakujem mojej mame, ktorá teraz dúfam, že úspešne uspáva moje dieťa. A ďakujem mojim úžasným sestrám, môjmu tatkovi. A ďakujem mojej úžasnej krstnej mame, ktorú strašne poskávam a pozdravujem. A ešte čo som chcela povedať? Ešte Fragile. Fragile, no s nimi som sa teraz videla prvýkrát. My sme sa tak objímali preto, lebo nie, že by sme sa tak tešili z tej ceny, ale sme sa dlho nevideli, teda ja som ich nevidela už strašne dávno a vyzerali všetci veľmi dobre. Je mi akurát ľúto, že s nimi nebudem účinkovať v nejakom čísle, ktoré ešte tu dneska bude a bude určite skvelé, takže áno, aj im veľmi pekne ďakujem. A ešte mám jednu vec, že áno, ďakujem obom televíziám, tým Markiza Joj, že momentálne im nevadí, že účinkujem aj tam, aj tam. A To si vážim. Ale pozor, len, prepáč, že ti toho skáčem, ale vašo sleduj. Len v RTVS si získala Ota. Vidíš? Takže ďakujem aj RTVS, áno. Ďakujem, Adela. Áno, áno. No a snáď som, Bože môj, na nič nezabudla, čo som
Čo som komu mohla poďakovať? No a ďakujem samozrejme divákom, že mi poslali teda hlasy. Strašne si to vážim a veľmi ma to teší. Nikdy by ma nenapadlo, že sa mi niečo takéto v živote stane. Ďakujem. Na deň žien ešte k tomu. Na deň žien. Pekný darček. Helena Krajčiová, herečka roka. Krásny večer. Ďakujeme Jurajovi.